Multifunkčný volant umožňuje priamy prístup k mnohým dôležitým funkciám vášho ID. Na ľavej strane volantu môžete ovládať všetko, čo súvisí s asistenčnými systémami, ako je obmedzovač rýchlosti, adaptívny tempomat a travel assist. Stlačením tlačidla mode vyberte požadovaný asistenčný systém. Stlačením tlačidla set uložte rýchlosť. Pomocou tlačidiel plus a mínus upravte rýchlosť. Jemným stláčaním dosiahnete prírastok 1 km za hodinu a silnejším stláčaním dosiahnete prírastok 10 km za hodinu. Ak sa zmení aktuálny rýchlostný limit, váš ID ho bude sledovať a automaticky prispôsobí rýchlosť. Pomocou tlačidla zrušiť môžete zastaviť reguláciu rýchlosti. A tlačidlom resume, čo znamená obnoviť, sa vráti na poslednú uloženú rýchlosť alebo na práve zistený rýchlostný limit. Váš ID môže udržiavať vzdialenosť od vozidla idúceho pred vami. Pomocou tlačidla uprostred nastavte požadovanú vzdialenosť. Na pravej strane volantu môžete ovládať zobrazenia hlavného displeja head-up display. Pomocou smerových tlačidiel môžete prechádzať medzi jednotlivými zobrazeniami. Krátkym stlačením tlačidla View zobrazíte len aktuálnu rýchlosť a dopravné značky. Stlačením a podržaním tlačidla View zapnete alebo vypnete zobrazenia rozšírenej reality, napríklad pre navigačné pokyny. Pomocou tlačidla OK môžete prijímať hovory alebo skrývať správy. Ak máte studené ruky, aktivujte vyhrievanie volantu stlačením tlačidla rovnako ako hlasové ovládanie. Prostredníctvom volantu môžete tiež jednoducho ovládať médiá a rádio. Prehľadávať skladby alebo rozhlasové stanice na pravej strane. A na ľavej strane upravujete hlasitosť. Ako vidíte, s multifunkčným volantom vo vašom ID sú mnohé dôležité funkcie vzdialené len na jedno stlačenie tlačidla. Pre väčší komfort a bezpečnosť na cestách. Volkswagen.